Ahoj šťastná, vítam ťa pri ďalšej epizóde tohto podcastu a teda je to pokračovanie predchádzajúcej epizódy, ktorá sa skončila celkom napínavo, takže ťa nebudem napínať už dlhšie a idem hneď na to. Iba ťa chcem poprosiť, pokiaľ tieto podcasty pozeráš rada, pokiaľ sa k ním stále vraciaš a pokiaľ ti niečo dávajú, aj keby to mala byť len zábava, tak ťa poprosím, aby si mi dala odber, pretože ma tým veľmi podporíš, veľmi potešíš a taktiež podporíš to, aby som tieto podcasty robila naďalej a môžeme prejsť naspäť k príbehu. Šťastná, ak si pamätáš, tak teda ja som našla na jeho stole Bibliu, ktorú keď som otvorila, tak tam bola fotografia chlapčeka, ktorý mal úplne rovnaké oči ako on. A dosť ma to dostalo, pretože som čakala, že mi niečo také povie, keďže sme sa zdôverili už s veľa vecami. A v ten deň som sa tulala po Kodani a nakoniec som sa rozhodla, že si sadnem do jednej kaviarne. Dala som si kávu, dala som si kukisku a on mi v tom momente napísal, že kde som a že ma chce s niekým zoznámiť. A v mojej hlave už bolo, že ja viem, s kým ma chceš zoznámiť. Ja som mu teda poslala lokalitu, on mi poslal jeho lokalitu a ja som teda na WhatsAppe v appke sledovala, ako sa približuje môjim smerom. Šťastná, ja som bola taká nervózna, mne sa klepali ruky, nohy, pretože ja som vedela o tom tajomstve, on nevedel, že to viem a ja som si v podstate mohla vybrať, ako na to zareagujem, čo je celkom zvláštne, pretože keby som o tom nevedela, tak samozrejme, že zareagujem, ako zareagujem. Neviem ako, hej. Ale tým pádom, že som o tom vedela, tak som si mohla vybrať, ako zareagujem a to celú tú situáciu robilo iba viac divnou. No, tak ja som sa pozerala, ako sa vlastne jeho auto približuje k ulici, na ktorej je moja kaviareň, ako parkuje pri mojej kaviarni, ako teda zastalo pri mojej kaviarni, pozerala som sa von oknom a videla som tam jeho auto. Šťastná. Videla som, ako z toho auta vystúpil a hneď za ním vystúpil aj ďalší muž. Muž, ktorý bol približne v rovnakom veku ako Karl a taktiež tmavšej farby. Obidvaja teda išli k vchodu kaviarne, otvorili dvere, približovali sa k môjmu stolu. Ja som nič nechápala, že čo? Že kde je nejaký 5-ročný chlapček? A Karl povedal, Zuzana, chcel by som ti predstaviť. A ten druhý chalan sa mi len hodil okolo krku, postavil ma, úplne by povedal, že hi Zuzana, how are you? I'm Ali, ja som Karlov najlepší kamarát, rád ťa spoznávam. Úplne ma tam objímal, úplne obrovská energia z neho išla a ja, že wow, a čo sa deje? A nice to meet you. A úplne som nevedela šťastná, ako zareagovať. Ja, že toto čo je? Tak som sa mu samozrejme predstavila a on hneď začal, že ako sa ti páči Kodaň? On bol taká naozaj, že veľká voda. Strašne veľa pozitívnej energie a takej extrovertnej z neho išlo. Ja som bola úplne v rozpakoch šťastná. Jednak som toto nečakala. Jednak kde je nejaký malý chlapček? Jednak kto? Ali? A teda Karl tam len tak stál a povedal, že áno, toto je môj veľmi dobrý kamarát, volá sa Ali, že v podstate ale Ali už všetko povedal. V tom momente som si uvedomila, že vlastne Karl je celkom taký konzervatívny, že som si to v podstate ani neuvedomila, že on nie je taký typický vtipálek, alebo nie je taký srandista, vôbec mi to na ňom nevadilo, on bol práve že taký konzervatívnejší, taký viac gentleman, taký tichší by som povedala a tento jeho kamarát, najlepší kamarát Ali, on bol presný opak. On bol totálne extrovert, totálne veľká voda, úplne taký proste pozitívny človek bez akýchkoľvek zábran. Ja som to vôbec nečakala a teda on sa ma hneď začal takto pýtať, že ako sa mi páči Kodaň, kde všade ma teda Karl zobral. Ja som tam len sedela s vypleštenými očami a nevedela som reagovať ani len po slovensky, nie to ešte sa teda chytiť po anglicky. Ja som bola teda pripravená na úplne inú situáciu, ale tak akože postupne som sa uvoľnila a začala som sa s ním baviť a teda som povedala, že sa mi Kodaň veľmi páči a že ho teda rada spoznávam. Ja mám pocit šťastná, že ja som tam proste prvé minúty len to, čo on tam akože kecal a predstavoval sa mi a tak ďalej, že ja som tam asi len takto sedela, že to je zaujímavé, ako sa vždy ľudia nájdu v tom zmysle, že Karl bol veľmi taký konzervatívny a taký tichší, ale jeho veľmi dobrý kamarát je takáto
proste veselá, kopa, extrovertná. A potom sa ma teda Ali spýtal, že no čo, aj ťa Karol zobral niekde na party a tak? A ja, že nie, že neboli sme nikde na party. A videla som, ako Karol prekrutil očami a povedal, že bože, nie, alebo niečo v tom zmysle, hej. A on, že čože, že on ťa nezobral nikde na party, no tak dneska večer ideme na party. A že kedy odlietaš? A ja, že zajtra odlietam. A on, že dneska večer ideme na party. A on taký, že si za, že? A ja, že áno. Nemala som pocit, že môžem povedať niečo iné. A v tom momente mu zapípal mobil a on sa tak na neho pozrel a on, že OK guys, I have to go, see you at the evening, bye. Tak mi dal len pusu na obelica a odišiel. A ja som bola taká, že čo sa stalo? A Karl na mňa tak pomaly, rozvážne, že to je môj kamarát Ali. Áno, on je takýto a ja som povedala, že on je proste super. A som sa ho spýtala, že či tu má aj teda viac kamarátov okrem spoluhráčov. A on povedal áno, že mám tu ešte jedného veľmi dobrého kamaráta, ale že tomu sa akorát narodilo bábätko, takže sa s ním stretáva málo. A ja som si tak povedala, že toto je môj čas. Že lepšia chvíľa ako táto nebude. A ja som sa ho spýtala, ešte tak trošičku som išla cez Košice, hej, a spýtala som sa ho, že a Ali má deti? A Karol povedal, nie, Ali nemá deti. A ja, že a ty máš deti? Zostalo chvíľu ticho. On sa pozrel do zeme, tak si silno vydýchol a povedal, že Zuzana, že ja sa ti snažím niečo povedať už posledné 3 dni, čo si tu, ale nikdy som na to nenašiel odvahu, alebo že nikdy som na to nenašiel správny čas, ale musím sa ti priznať, že mám syna. Samozrejme, zatvorila som sa prekvapenie, ako už som bola teda naučená tváriť sa pri takýchto situáciách prekvapenie. Som sa ho spýtala, že ako sa volá, koľko má rokov, on mi teda o ňom všetko povedal, ukázal mi fotku. Áno, na tej fotke bol proste ten istý chlapček, ktorého som ja videla pár hodín dozadu u neho na byte. Povedal mi, že ho má teda so svojou ex, ktorá žije v Belgicku, čiže aj jeho syn žije v Belgicku, čo nie je ďaleko, ale teda nie sú v rovnakej krajine. Aj mi hovoril, ako často sa s ním stretáva a všetky tieto detaily, čo pre mňa bolo už také, že som si vydýchla, pretože som vedela, že mi dobre, nič mi netají, nie je za tým nič viac. A ja som s tým teda bola koniec koncov aj v pohode, ja som s tým nemala byť prečo nie v pohode, ale bola som rada, že mi to teda povedal a že sa mi priznal a že bol teda úprimný. Dopili sme kávu, išli sme domov, pripravili sme sa na večer. Karl sa ma ešte tak pýtal, že naozaj chceš ísť niekde von? A ja som bola taká, že na jednej strane sa mi nechcelo, pretože som vedela, že to je náš posledný večer spolu. Na druhej strane bola som novopečená party žena. Takže som povedala, že áno, proste poďme. A na tretej strane ten Ali mi prišiel ako strašne super človek, ktorého som chcela spoznať bližšie. Chcem ísť s vami von a chcem zažiť napríklad nočnú Kodaň a nejaký teda bar v Kodani a tak. Zobrali sme si taxík a teda stretli sme sa s Alim na takej ulici, kde bolo teda veľa barov a bolo tam plno ľudí a bola to sobota, takže to tam teda žilo, bolo tam veľa mladých ľudí a strašne dobrý vibe tam bol a presne hneď ako som videla Aliho, tak on sa k nám rozbehol a hneď mi proste dal takto, ja neviem, objal ma všetko. Naozaj, že bol taký, ako som si ho pamätala. Proste strašne taký pozitívny. Tak sme teda išli do prvého baru, povedali, že ten majú radi a teda sa ma spýtali, že čo chcem a Ali povedal, že on pozýva na prvé kolo. Tak teda pozval, dali sme si nejaké drinky, pripili sme si a začali sme teda kecať. Ja som sa Aliho vypytovala na jeho život a teda skadiali a tak a tiež bol teda z Nigérie, ako aj Karl a poznali sa ešte predtým, ako Karl išiel do Kodane. Rozpovedal jeho príbeh, povedal mi o jeho živote, povedal mi o jeho práci. Myslím, že robí v nejakej firme, ktorá má na starosti nejaké security alebo také niečo, nejaké zabezpečovacie, neviem čo. Takže o tom mi hovoril a potom Karl povedal, že pozýva na druhé kolo, tak na druhé kolo sme išli do ďalšieho baru a vlastne takto sme išli tour de bar. Na tretie kolo som povedala, že pozývam ja a to obidvaja povedali, že absolútne nie a že neprichádza do úvahy, aby som pozývala, tak zase pozýval Ali, potom zase Karl a bolo to strašne super šťastné. Naozaj to bolo také vtipné. Úplne som proste videla, ako sa za nami ľudia obzerajú, pretože ja, blondína, s
takýmito dvoma mavými mužmi ideme z baru do baru a proste úplne sa tam smejeme a všetko. Totálne som videla, ako sa pri ňom Karl uvoľnil. Ja som si to v ten deň uvedomila, že aký je on konzervatívny, že naozaj som si to predtým neuvedomila, ale ako som aj povedala, že mne to na ňom nechybalo, že k nemu sa to tak nehodilo byť taký vtipný, ale úplne som videla, ako sa pri tom Ali uvoľnil a bol taký viac vysmiatý a viac si to užíval a všetko. Šťastná potom, ako sme mali tento tour de bar, tak ja som v jednom momente už som sa cítila akože dosť opitá a zároveň som sa cítila hladná a a ja som niečo také povedala, že nedáme si niečo jesť, ale nechcela som prerušiť zábavu, že nechcela som, aby sme išli niekde do nejakej, ja neviem, reštaurácie, ale vypadlo zo mňa len niečo také, že nepôjdeme len sem niekde do McDonaldu. Pozrela som sa prv na Aliho a ten úplne vybuchol od smiechu. A ja, že čo sa deje? Že povedala som akože niečo zlé. A Ali, že pre mňa si nepovedala nič zlé, ale tam sa pozri na pána zdravého. A ja, že čože? A on, že Zuzana, ako môžeš jesť McDonald? Že proste ako môžeš jesť také sračky ako McDonald? A ja, že čo? Však proste všetci jedia McDonald, ukludni sa. Pozrela som sa na Aliho, Ali taký, že ja som na tvojej strane. A ja som proste taká, že dobre, tak ideme hlasovať. Kto je za to, aby sme išli do McDonaldu? A ja a Ali sme takto zdvihli ruky a kým, že dobre, ideme do McDonaldu. Tak sme si všetci objednali Big Mac a sme si tam sadli za tie stoly a jedli sme a proste sme čírovali Karla, že nech to teda je a on len prevracal očami, my sme sa na ňom smiali, strašne pekný moment to bol. Niečo také som mu ja povedala, že no vidíš, že ja som ťa takto pokazila. Proste sme sa na tom smiali. Šťastná, fakt. Strašne super večer sme mali, úplne akože dobrá nálada, totálne super atmosféra, akože ten Ali, to je tak super chalan, proste fakt som strašne rada, že som ho spoznala. Naozaj som si nevedela predstaviť lepší posledný večer ako tento. A Ali mi tak hovoril, že vieš, on je taký športovec, on nepije, on je len zdravé veci a takto vieš, ale však samozrejme s nami aj pil, aj s nami jedol nezdravé a tak ja, že dobre, tak sme ho pokazili, nevadí, proste sme si s ňou robili srandu. Z jedného baru išla tak strašne dobrá atmosféra, úplne to tam hučalo takými dobrými pesničkami, tak nás to tam proste vcuclo. To bol bar, v ktorom Karl objednal šampanské a donesli nám to v také akože vani plnej ľadu. Zobrali sme si taký stôl väčší vzadu. Samozrejme sme sa už absolútne nepočuli a pili sme to šampanské. Totálne sme sa zabávali. Viem, že Ali robil niečo s rukami a potom vždycky ukázal takto a ja, že dobre, tak to mám zopakovať, tak som proste robila. Proste sme si úplne robili srandu, šťastná. No a v tom momente začala hrať pesnička a poznáš určite prvé tóny pesničky Young and Wild and Free. Ja som ich obidvoch schytila za ruku a ťahala som ich na parket a Ježiš šťastná, to bol tak krásny zážitok. Naozaj, že my traja na tom parkete, teda samozrejme aj ďalších 10 000 ľudí, hej. Ale sme tam tancovali na to Young and Wild and Free, totálne sme to vrieskali. Ja som Ali mu zobrala jeho šiltovku, ktorú mal na hlave, nasadila som si ju a úplne sme tam rozhadzovali rukami, vrieskali sme ten refrén. Ja som nikdy nevidela Karla takto uvoľneného, že skákal, kričal, spieval a všetko. Šťastná, my sme si to tak užili. Ja v tom momente, ako som kričala, že už ja som vedela, že nebudem mať žiadne hlasivky na druhý deň. Tak som si tak uvedomila, že wow, Zuzi, že ty si v Kodani s chalanom, ktorým si strávila pár hodín v Bratislave na jednom rande a že ty si za ním išla a teraz tu s jeho najlepším kamarátom v Kodani niekde v bare skáčeš na Young and Wild and Free, že šťastná, mne to prišlo absolútne neskutočné. Ja som si to tak uvedomila v tom momente, že sa mi to naozaj deje. Vieš, že aj keď ti to tu teraz všetko takto rozprávam, tieto teda moje podcasty, a ja keď si ich teda pozerám a ich strihám a všetko, tak niekedy mi to príde, že to nie je niečo, čo sa reálne stalo. Vieš, že mi to tak príde, že keď to po sebe počúvam, takže to nie je reálne. Že to je len ďalší nejaký podcast, nejaký film, ktorý je vymyslený a že toto je reálne môj život. Že toto je reálne to, čo sa mi stalo. V tomto momente to už je, neviem, 7-8 rokov dozadu.
ale že to je reálne to, čo sa mi stalo. Vieš, že ja som naozaj bola to plaché, nesebavedomé dievča, ktoré si neverilo a ktoré si myslelo, že nikdy v živote nič nedokáže a nikdy v živote nič nezažije a že takéto veci vôbec nie sú pre dievčatá, ako je ona, že to sú pre také tie cool dievčatá, tak ja som tie veci zažívala. Proste to sa naozaj stalo. Ja viem, že tebe je to asi jasné, ale ja naozaj, že niekedy, keď si po sebe pozerám tie podcasty, tak ja, že naozaj sa to stalo. Akože, že fakt sa to stalo, že fakt som išla do toho Dánska a proste tancovala som tam v tom klube s 2 neznámymi tmavými mužmi na Young and Wild and Free. Ja, že áno, stalo sa to. Stalo sa to. Proste mám fotky. A keby nemám fotky v tom telefóne, tak ja normálne asi aj neverím, že sa to stalo. Šťastná, my sme tam tancovali naozaj dlho, do polnoci, možno aj do 1 ráno, už si nepamätám. Potom sme nasadli do taxíka, prv sme teda zaviezli Aliho domov. Ja som ho v tom taxíku vyobímala. Som povedala, že som ho strašne rada spoznala, že úplne super. A s Karolom sme išli teda k nemu domov. No a v tom momente som si uvedomila, šťastná, ako sme si lahali posledný krát do postele, takto sme si lahli oproti sebe tvárami, že sme sa na seba pozerali. Som si uvedomila, že to je naša posledná noc a že zajtra, myslím, že okolo obeda, letím späť do Bratislavy a toto všetko, celý tento zážitok bude minulosť. Ja som povedala v tom momente, že budeš mi veľmi chýbať. Že úprimne budeš mi chýbať. Že naozaj tak som si tu zvykla, či už na teba, alebo na Kodáň a že neviem si predstaviť, že odídem a že ťa každé ráno neuvidím, alebo že proste nepôjdeme spolu na Čínu, alebo na suši, alebo že nebudeme spolu sedieť v okne a rozprávať sa. A on mi povedal, že mu tiež budem veľmi chýbať a že samozrejme, že som kedykoľvek vítaná prísť znovu a že teda aj on, keď sa mu bude dať, tak ma príde pozrieť a tak sme sa objímali. Dokonca sa ma spýtal aj niečo také, že povieš o tom svojim rodičom, že si tu bola, čo som nečakala celkom tú otázku. Ja som povedala, že Karl, oni o tom vedia. Že ja som povedala mojim rodičom, že kde idem a tak. A on sa veľmi potešil, naozaj ma objal, naozaj som videla, ako veľmi sa potešil, že som ho nejakým spôsobom nezatajovala a že som to teda našim povedala. Prišiel deň D, šťastná. Prišlo ráno, na ďalší deň. Karl povedal, že ide spraviť raňajky a ja som si teda povedala, že sa idem rýchlo pobaliť, nech to mám za sebou a že nech potom ešte teda môžeme tých pár hodín stráviť spolu. Šťastná, všetko mi to bolo tak ľúto. Vieš, išla som do kúpeľne, dala som si zase sprchu a všetko som si tak hovorila, že je to posledný krát, kedy, všetko mi to bolo tak ľúto. No a prišla som späť do izby spoza takej skrinky a som si vytiahla svoj kufor, kde som ho teda odparkovala, aby tam nezavadzal. Takto som ho otvorila. A vieš, čo bolo na spodku toho kufra celý čas? Čierna, sexy nočná košielka, na ktorú som úplne zabudla, ktorú som nepotrebovala. Šokantne. A ja som sa tak začala smiať šťastná. Ja, že mňa Soňa zabije. Proste tá košela tam ležela na spodu toho kufra. A ja som myslela na to, ako sme so Soňou týždeň chodili po obchodoch a skúšala som si 350 nočných košelí, pokiaľ som našla tú jednu dokonalú, ktorá bola súca na to, aby 4 dní ležala na spodku kufra a ja som ju ani len, že nevybrala z neho. Nie to, že dala si na seba. Všetko som si to pobalila, zapla som svoj kufor, všetko som si to tak veľmi uvedomovala. Veľmi som si uvedomovala, že sú to také tie posledné chvíľky. Potom som išla teda do obývačky, kde už on nachystal raňajky. Tak sme sa spolu najedli. Bolo to také zvláštne. Vieš, že už sme sa ani o ničom nerozprávali, lebo sme vedeli, že odchádzam a nevedeli sme vlastne, že ako to bude. A veľmi rýchlo tie hodiny, čo sme boli spolu, ušli a teda už sme museli ísť na letisko. Samozrejme zobral mi kufor, vyložil mi ho z kufra auta a teda bol ma vyprevadiť do maximálneho bodu, kde mohol ísť a potom už samozrejme za určitý bod nemohol ísť, lebo nemal letenku. A tak sme pri tom turnikete stáli šťastná. Naozaj veľmi dlho sme tam stáli. Objímali sme sa a ja som nemohla hovoriť, že sa to proste deje. Že sa naozaj musíme rozlúčiť. Stále sme sa pozerali jeden druhému do očí a
ja som cítila tú jeho krásnu vôňu a proste som stále sa snažila ako keby si ju vriť do svojej pamäte, že si ju nejakým spôsobom zapamätať a že si ten moment užiť čo najviac, lebo som vedela, že len tak skoro sa nestretneme. A šťastná neviem prečo, ale mala som pocit, naozaj ako som ho tam objímala, objímala som ho veľmi silno, pretože som mala pocit, že je to posledný krát, čo ho objímam. Naozaj som mala veľmi silný pocit, že je to posledný krát, čo ho vidím. Neviem, prečo som mala ten pocit, aj keď on ma vlastne stále uisťoval, že sa vidíme, že on príde, alebo že ja prídem, alebo že si teda samozrejme zavoláme a budeme si písať. Ale ja som mala niekde taký pocit, že táto love story sa tu končí. Neviem, veľmi, veľmi silný intuitívny pocit som mala, že týmto sa to všetko končí. Ja už som povedala, že teda musím ísť, lebo už bol čas a musela som prejsť cez ten turniket a tak sme sa proste posledný krát objali. Dali sme si takú dlhú pusu a ja som si štikla tú letenku. Prešla som cez ten turniket a išla som. Stále som sa obzerala za seba a on tam stále stál a pozeral sa na mňa a teda kýval mi. Ja som prešla ďalšie 2 metre, zase som sa obzrela, zase tam stále stál, stále sa na mňa pozeral, stále mi kýval, potom som tak ako keby musela trošku zahnúť, čiže už som ho videla len tak trochu, ale stále som ho videla som tie jeho hlboké oči, to, že mal trošku slzy v očiach, tak ako som mala aj ja. Šťastná, ja som plakala, ja som úplne plakala, keď sme sa tam objímali. A ja som vedela, že keď spravím ešte jeden krok a prejdem akože za tú zákrutu, tak ho už neuvidím. Proste, že už ho neuvidím. Tak ja som tam ešte chvíľku zastala. Úplne som ho videla len tak, vieš, cez takú škáru, keď len vidíš obrys človeka, keď vidíš do jeho očí. A potom som sa rozhodla, že idem ďalej. Proste, že som prešla za tú zákrutu a už som ho nevidela. Šťastná, ja som sa tak rozplakala. Proste mne tak tiekli slzy z očí a ja som bola v tom duty free priestore a ja som tam len robila koliečka. Naozaj, že ja som nešla vlastne tam, kde som mala ísť, ale ja som len v tom duty free obchode robila koliečka. Chodila som tam medzi tými regálmi, ja som sa nevedela okľudniť, ja som tak proste zo mňa sa tak valili slzy. A ja som to proste potrebovala spracovať, ja som nedokázala ísť nikde ďalej. A ako som sa tam tak prechádzala, potom som si všimla, ako sa na mňa pozerá jeden taký muž a tak súcitne sa na mňa pozeral, teda, lebo že asi pochopil, že niečo sa smutné udialo, že som sa asi s niekým rozlúčila a som sa tak na neho pozerala a on taký pekný pohľad na mňa dal, taký súcitný, tak sa na mňa pozeral, že akože bude to v pohode. Strašne to bolo pekné, ja som ti to teraz opisovala, ale to bol polsekundový moment. A v tom momente som si tak uvedomila, že Zuzi, ty si to dievča, ty si tá žena, ako v tých filmoch, ktorá zažila úžasný romantický víkend a proste ktorá plače na letisku. Ja, že wow. Mne to prišlo tak neskutočne filmový moment, že ja, ktorá som si nemyslela nikdy, že niečo takéto vôbec vo svojom živote niekedy zažijem, tak som žena, ktorá plače, pretože je smutno za nejakým chlapom, s ktorým strávila úplne krásny víkend a proste plače na letisku. Že som tá žena, ktorá plače na letisku. Vieš to pochopiť? Akože chápeš, čo tým myslím? Na jednej strane tak veľmi smutný a emotívny moment. Na druhej strane tak krásny. Že ja som to pre seba spravila. Že ja mám vo svojom živote takúto krásnu spomienku a že som tá žena, ktorá plače na letisku za niečím nádherným, čo sa jej práve v živote stalo a to je vzácne. Ako som sa prechádzala pomedzi tými regálmi, tak vieš, na akú vôňu som natrafila? Na Dior Sauvage. Takisto ako keď som letela smerom sem. Ja som úplne bez strachu, takto som ju chytila, otvorila, ovoňala. Absolútne nič to so mnou nespravilo. Ani len brvou to nepohlo. Ja, že wow, koľko spraví jeden víkend však. Stále som mala šťastná pred očami ten posledný moment, tú škáru, cez ktorú som videla jeho vlhké oči, ako som sa na neho pozerala a v tom momente som vedela,
že to bolo posledný krát. Šťastná, ja neviem, ako som mala to tušenie, ale ja som naozaj cítila, že to bolo posledný krát, kedy ho vidím. A vieš čo? Aj to bolo posledný krát, kedy ho vidím. Naozaj som Karla nikdy vo svojom živote po tomto momente nevidela. Samozrejme, párkrát sme si ešte zavolali, boli tam nejaké hlasové správy, boli tam správy, akože ten kontakt nevymizol týmto stretnutím, ale už sme sa nikdy nestretli. Samozrejme, proste obidvaja žijeme v rôznych krajinách a máme svoje povinnosti a jednoducho by to nefungovalo. V podstate je to aj jediný muž v mojom živote, na ktorého som nemala ani žiaden iný kontakt. Vieš, ako je to dneska? Proste sociálne siete, na každého máš Facebook, na každého máš Instagram, aj keď sa s niekým rozvedieš alebo rozídeš, tak vieš stále nejak sledovať jeho život, či už na jeho stories alebo na jeho profile. Lenže on nemal Instagram, teda mal Instagram, ale to bol taký ten jeho profesionálny Instagram, ktorý som našla, aj som ho ukázala, že toto je tvoj Instagram, a on mi povedal, že áno, ale že ten Instagram spravuje jeho manažér a naozaj, že boli tam len proste futbalové veci, nič tam nebolo, čo úprimne mňa by zaujímalo. Čiže on vôbec nefungoval takto na sociálnych sieťach. A vieš, čo je zaujímavé? Že ja som od toho momentu, keď sme sa spolu rozlúčili a keď ešte tam bola potom nejaká komunikácia, tak ja som odvtedy o ňom nič nevedela. Vieš, čo je na tom veľmi pekné? Že sa to ukončilo takto a že ja som odvtedy vôbec nevedela o ňom už nič. Že jasné, že si našiel niekoho ďalšieho, alebo ja neviem, možno sa dal dokopy s matkou svojho syna, alebo ja neviem, ja proste neviem. A je to strašne pekné. A som za to veľmi rada, že v dobe, kedy vieme všetko o každom, aj vzťahu, ktorý sa skončí, tak ty potom vieš, že s kým on randí a že aha, s ďalšou a s touto má dieťa a presťahoval sa tam. Hej, je to normálne v dnešnej dobe, ale ja o ňom doteraz nič neviem. V mojom srdci je on vždy ten romantický muž, s ktorým som strávila crazy noc v hoteli Plaza. A potom nádherný predĺžený víkend u ňoho v Kodani. Poznala som jeho najlepšieho kamaráta, ktorý bol úplne super. Objímali sme sa so slzami v očiach na letisku a to je všetko. That's it. End of the story. Nič o ňom neviem. Neviem ti povedať, či má ďalšie dieťa, či má 35. ženu po mne, či je ženatý, alebo je stále slobodný, či stále žije v Kodani, alebo sa niekde inde presťahoval. Nič o ňom neviem, šťastná, a to je na tomto krásne. Naozaj, že niekedy nevedieť a nechať ten príbeh skončiť sa krásne a mať to v srdci ako tú krásnu, naivnú, peknú spomienku na tak krásnu, krátku lásku, je naozaj veľké bohatstvo. Teda aspoň pre mňa. Že ja si to veľmi vážim. Samozrejme viem si ho vygoogliť aj teraz, viem nájsť ten jeho Instagram. Úprimne nechcem. Proste chcem, aby Karl zostal navždy v mojom srdci, ten Karl, ktorý bol, a navždy to rozlúčenie na tom letisku a takéto tajomno okolo toho. Šťastná Karl a spomienka na ňo a všetko toto, čo sa stalo, vo mne žilo ešte veľmi dlho. Aj keď som videla, ako ten náš kontakt postupne ubúda, ako mám od neho menej správ. Samozrejme, žili sme od seba ďaleko, ale ja som na ňo stále myslela. Presne tak, ako na Kubiho, tak sa to všetko len prelialo na niekoho iného. Som išla do práce, z práce, na byte, naozaj ma to aj trápilo. Zase som si išla cez takéto obdobie, kedy mi babi hovorili, že Zuzi, prosím ťa, nie ďalší chlap, kvôli ktorému tu budeš vyplakávať. Nám sa to v podstate ťahalo ešte dosť dlho. To bol august, keď som u ňoho bola a keď sme sa teda videli naposledy, ale my sme si písali snáď ešte myslím, že do Nového roka. A samozrejme do Nového roka, teda ešte pekných pár mesiacov, sa toho stane ešte veľmi veľa. Len aby si vedela, že naozaj ten kontakt bol ešte dosť dlhý. A ešte veľakrát sme si mysleli, že sa stretneme, ale nikdy sa to stretnutie neuskutočnilo, lebo on nemohol, alebo ja som nemohla. A som si tak povedala, že na čo? Že na čo to budeme naťahovať, na čo budeme zbytočne živiť nejakú nádej, keď vidíme, aké je to proste náročné sa stretnúť. Ale je to jeden nádherný príbeh, ktorý v sebe nosím dodnes a za ktorý som veľmi vďačná. Som vďačná, že som to mohla zažiť, šťastná. Nie možno každá
love story sa musí skončiť svadbou a skončiť happily ever after, že niekedy tie krátke lásky naozaj sú tak pekné a tak úprimné a sú takou pripomienkou, že aj niečo, čo trvá krátko, môže byť krásne a intenzívne a môže to byť niečo, čo nám do života dá veľa. Pretože naozaj, ako som povedala, doteraz neviem, kde je, s kým je, kde sa posunul, ale pre mňa je to stále ten môj Karl, s ktorým som strávila nádherný víkend v Kodani. No a šťastná, túto epizódu by som veľmi rada ukončila jednou poviedkou. A táto poviedka nie je poviedka o Dánsku, ale je to koniec poviedky, keď sme sa stretli s Karlom prvýkrát v Bratislave, keď sme spolu strávili tú noc. A je to koniec tejto poviedky. Odetá iba v jeho objatí sledovala z okna hotela Plaza rannú uponáhlanú Bratislavu. Uvedomovala si, že by mala byť práve v práci, no zároveň jej to bolo úplne jedno. Jemne ju otočil k sebe a ona sa zahľadila do jeho hlbokých čokoládových očí. Zhlboka sa nadýchol a potom zo seba dostal. Príď za mnou do Dánska. Ona naňho len nemo hladila. Príď ma pozrieť do Kodane, zopakoval, ako by si chcel byť istý, že ho naozaj počula. Jej hlava v tej chvíli vyprodukovala asi tak 1000 dôvodov, prečo by to nemala robiť. V duchu prevrátila očami, no návonok sa naňho len pekne usmiala a povedala: Ďakujem, budem o tom premýšľať. Úprimne povedané, nebolo nad čím premýšľať. Áno, bude jej trochu chýbať a na včerajší večer nikdy nezabudne, ale není toho Boha, aby išla za nejakým neznámym chlapom do Dánska, len preto, že spolu strávili jednu peknú noc. V poslednom čase síce robila bláznivé veci, ale stále mala pud seba záchovy a ten zdravý sedliacky rozum. Ako sa zatvárali dvere výťahu, ktoré ich už mali navždy oddeliť, on stihol ešte dodať: Moje pozvanie stále platí. Ona sa na ňo opäť pekne usmiala, no jej vnútro silno a presvedčivo kričalo: Bez šance.